Je to neuveriteľný pocit a som veľmi šťastná. Ďakujem všetkým organizátorom, že to vedeli spraviť takýto veľký turnaj pre nás. A pre mňa to bolo i 4 hodiny cesty z Bratislavy sem a vždy tu raz zahrám v Prahe a nemohla som hrať VTAčko, pretože som mala nejaké ligy, čo sa týka tímových súťaží, ale som rada, že som sa takto vedela pripraviť na tento turnaj a že som celé to zvládla vlastne bez problémov, čo sa týka po fyzickej stránke a to, že som vyhrala, to je veľké prekvapenie aj pre mňa. 128 hráček, to je vlastne Grand Slamové nasazení. Kdy ste sa, jestli ste sa vôbec niekdy prokúsávala tak dlhým pavoukem až teda do víťazného finále? Takýto dlhý turnaj som mala naposledy v Montreale, kde sa mi tiež podarilo vlastne z kvalifikácie až do semifinále ísť a tiež to bolo 7 zápasov a bolo to v takom režime, že každý deň bol zápas. Tuto to bolo niečo podobné, ale tuto som dala vlastne tú čerešničku na torte, že som vlastne vyhrala celý turnaj a je to neskutočné a veľmi si to užívam a ešte si to budem dlho užívať. Je to asi zbytečné ptát se na to, jak vysoko ceníte svůj první WTA titul? No, je to veľmi, veľmi neuveriteľné a ja som vlastne rada a ďakujem aj Pánu Bohu, že mi dokázal, že som mohla ešte sa postaviť na kurt, lebo som mala veľmi veľké problémy s kolenom a nevedela som to dať dokopy, ale nejak už sa to dalo dokopy a cítila som sa bezbolestne a tak som si to tak nejako užívala znova na kurte, že môžem hrať bez bolesti opäť a som proste bola rada na kurte a myslím, že aj to bol taký základ. Jaký to je impuls do ďalších zápasov, turnajov, sezón? Tak moja sezóna už neviem, lebo myslím si, že odohrám asi už iba Roland Garros kvalifikáciu. Bude to tiež pre mňa veľká motivácia aj do Roland Garros a budem sa snažiť čo najlepšie teraz zregenerovať, pripraviť sa na ten Roland Garros a bude to veľká motivácia. Vždy budem na to spomínať s veľkou radosťou. Ďakujem.